Za tým, že galériu obsadili diela moderného umenia, treba hľadať Art Show 21, medzinárodný výtvarný plenér, ktorý sa v Starej Ľubovni konal už po 3. krát a rovnako ako predtým i teraz niesol podpis Anny Draganovej. Vymyslela som si vlastne ten projekt preto, aby som do Starej Ľubovne dotiahla nejakých výtvarníkov, nejaké osobnosti v tomto smere a proste, aby sa tu zišli, aby si nejakú tú tvorbu konfrontovali a proste aj takým spôsobom, aby sa mesto a okolie dostalo do toho povedomia. K množstvu umelcov, ktorí počas prvých 2 ročníkov spoznali región, pribudli tento rok ďalšie mená, vrátane týchto 2 Holanďanov. Pravdu povediac, sme zvyknutí na úplne inú, plochú krajinu. Tá vlnitosť terénu a hory, ktoré máte dookola, sú pre nás veľmi zaujímavé. Prekvapila ma celková infraštruktúra a usporiadanosť dediny miest, pretože naše médiá mali o Slovensku trochu iné informácie. Z prostredia Severného Spiša však boli uchvátení ďalší, no nie len z neho. V regióne som po prvýkrát a našla som si tu veľa príjemných kolegov. Väčšinou pracujem s olejom na plátno, kde nanášam veľmi jemné farby a snažím sa pritom o originalitu. Plenér to predovšetkým spotkanie s ľuďmi. Plenér je pre mňa predovšetkým stretnutie s ľuďmi a z toho aj najviac čerpáme. Najväčší prínos Art Show tkvel u mnohých v pobyte medzi ľuďmi podobnej krvnej skupiny a samozrejme v inšpirácii, či už vedomej alebo nevedomej. Má to svoj význam. Je to vždy lepšie, ako keď je niekto zalezený do svojej kutice. Aj to je síce cesta, ale mnoho výtvarníkov si vyberá tú cestu takej nejakej súnáležitosti a ten tvorivý proces je bohatší a rýchlejší niekedy, keď je v tom určitom kolektíve. Mimochodom, diela, ktoré u nás počas 2. augustového týždňa vznikli, neskončili v Batožine. Až do 30. septembra totiž budú k dispozícii tunajšej umeniachtivej verejnosti.